Potatranské múzeum v Poprade zatvorilo svoje brány. Stalo sa tak potom, ako mu poslanci Prešovského samosprávneho kraja vyčlenili takmer 2 milióny z úveru od Európskej investičnej banky. Múzeum použije prostriedky na rekonštrukciu, ktorá bude trvať zhruba 2 roky. Po 30 rokoch čaká Potatranské múzeum opäť stavebný ruch. Čakali sme na možno túto chvíľu niekoľko rokov. Projekt na rekonštrukciu múzea ležal na stole už od decembra 2010. Budeme vymieňať kompletne novú strechu, budú sa opravovať komíny, samozrejme obnoví sa fasáda múzea, majú sa vymieňať aj okná. Budova zmení svoj sľad nielen zvonku, ale aj zvnútra. 3 existujúce expozície nahradí jedna prierezová. Naša predstava je taká komplexná expozícia histórie osídlenia tohto regiónu. Sme požiadali v rámci grantového systému Ministerstva kultúry Slovenskej republiky o grant na vypracovanie libreta, scenára, architektonicko-výtvarného riešenia a aj sprievodcu. Stavebné práce začnú v marci. Naplánovaná je aj taká čiastočná nadstavba nad súčasnou prístavbou múzea. Múzeum, ako sme ho poznali doposiaľ, teda už neuvidíme. Už v tomto čase sťahujú všetky expozície. Žiaľ, návštevníci počas celej rekonštrukcie do Popradu, do múzea nebudú môcť prísť. Náplasťou pre milovníkov histórie po nasledujúce 2 roky bude sobotská pobočka. A s najväčšou pravdepodobnosťou aj budeme tam realizovať takmer všetky sprievodné podujatia. Potatranské múzeum minulý rok narátalo 14 000 návštevníkov. Priali by si raz toľko. Veľa si sľubujú od nálezu knížacej hrobky, ktorá tu bude mať po rekonštrukcii čestné miesto. Múzeum opäť otvorí svoje brány až koncom roka 2016.